Tak ja som veľmi rád, že sa nám podarilo konečne doma vyhrať v tejto časti a čisté konto pre mňa je o to viac dôležitejšie aj pre tých fanúšikov. Takže som rád, že sa nám to podarilo vyhrať. Aj keď posledný zápas, ale aspoň to. Podľa mňa by sa to nemalo takto hodnotiť. Výhra je výhra, si myslím, a mali sme my dobré pasáže, mali aj určite aj oni dobré pasáže. Ale tak si myslím, že sa ten futbal hrá na výsledky. Tým sa fajn, ja si myslím, že prostredie, kabina som si nič lepšie ako nemohol prijať a z začiatku som chytával, potom som mal menšiu pauzu, teraz som sa znova do toho vrátil, toto je futbal a sice nám to nevyšlo, to druhé miesto, ale si myslím, že celkovo môžem to dokončiť dobre. Tak ja som tu prišiel s tým, pomôcť týmu, dostať sa do baráže. Vedeli sme od začiatku, že je na nás tlak, ale ako ja za seba hovorím osobne, že ja mám rád takéto situácie tlakové. Keby môžem ako pomôcť tomu týmu sa dostať niekde vyššie. Určite ako postupne mali sme ambíciu vyhrávať každé zápasy. Nevydarilo sa nám to. Bolo možno niekedy aj mierna ako nepríjemnejšia nálada, ale snažili sme sa to udržať čisté hlavy a ísť každým zápasom. Do každého zápasu dať všetko a snažiť sa každý zápas vyhrať. To, že to nevyšlo, to je druhá vec. Ale viem povedať za všetkých chlapcov, že sme mali čisté hlavy a do každého zápasu sme šli s tým, že chceme 3 body. No, že teraz mi končí to hostovanie v lete. Máme ešte na 2 roky podpísanú zmluvu v Slavii a uvidíme, ako to bude v lete. Či sa znova pripojím v Slavii, alebo či príde nejaké nové angažmá.